Poďme si vytvoriť teda nejakú tú faktúru v programe Superfaktúra. Sme v objednávkach prijatých, z ktorých vytvárame faktúry vydané, čiže faktúry na našich zákazníkov. Máme tu niekoľko objednávok a tie objednávky sú rozdelené do určitých stavov. Stav pripravený na dokončenie znamená pre pani ekonomku to, že toto je hotová preprava, môže ju sfaktúrovať, prípadne si skontrolovať všetky papiere a samozrejme až potom faktúrovať. Podľa tohto stavu by si to mala pani ekonomka aj filtrovať, to znamená, že máme tu vlastný filter, kde ona si môže nahodiť len tie, ktoré sú pripravené na dokončenie, tento filter si uloží a podľa toho bude vedieť, koľko toho ju ešte čaká na vyfaktúrovanie. Zoberme si teda túto poslednú objednávočku, otvoríme si ju a poďme si ju vyfaktúrovať. Môžeme si ju v rýchlosti skontrolovať, či tu máme doplnené referenčné číslo, či tu máme správnu splatnosť podľa objednávateľa, či tu máme cenu. Vyzerá to, že to je všetko vlastne v poriadku, takže môžeme vlastne prejsť k stavu. Ešte si môžeme skontrolovať, či tu náhodou toto nám nesvieti na červené, či tu nemám nejakú poznámku od dispečera, vidím, že to je v poriadku a môžeme teda prejsť k fakturácii. Takže klikám si na dokončenie. Pýta sa ma to, či si to prajem dokončiť objednávku a dávam dokončiť a vystaviť faktúru v Superfaktúre. Mango nás teraz upozornilo, že nemáme niečo správne nastavené a nemáme nastavené správne fakturačné údaje objednávateľa. Túto notifikáciu som tu nechal na schvál, aby sme videli, že Mango určité veci kontroluje a teraz veľmi jednoducho sa len preklikneme cez túto ikonku budovy do nášho objednávateľa. Vidíme, že tu nemá napríklad doplnené DIČ, takže mohli by sme si skontrolovať a doplniť DIČ spoločnosti. Ja si túto zmenu uložím, ale zároveň je dôležité v sekcii ostatné si doplniť aj splatnosť, ak je správna, prípadne upraviť. Spôsob fakturácie, či pôjde faktúra fyzicky, poštou, e-mailom alebo do informačného systému alebo podobne, dáme si e-mailom. Dôležité je samozrejme potom fakturačný e-mail, ktorý následne v Superfaktúre je aj pre upomienky, takže dáme si test@test.sk. Môžeme tu si dať nejakú poznámku a bankové spojenie, to pri zákazníkoch nie je podstatné, ale keby sme si vytvárali prepravcu, tak bankové spojenie je určite dôležité a máme tu aj kreditné limity na určitého zákazníka. Toto si ukladám a môžem sa vrátiť do objednávky, kde si... Tak, a keď už máme všetko hotovo, tak jednoducho môžeme teda dať dokončiť objednávku a dokončiť objednávku a vystaviť faktúru v Superfaktúre. Tak, vidíme, objednávka je dokončená, faktúra vystavená. Môžeme sa na to pozrieť dvomi spôsobmi, buď si dám objednávky prijaté, a tu vlastne aj vidím pri danej objednávke, že už bola fakturovaná, čiže vidíme, že fakturácia prijatá, je pod interným číslom faktúra vydaná 1 2024 a pod číslom v Superfaktúre 2024 002. Môžem sa na ňu prekliknúť. V rámci v Manga mám aj opis tej jednotlivej faktúrky, čiže vidím ja, pán Krán, dodávateľ, 920 €, internet číslo, čiže referenčné, ešpz, výkladky, nákladky. A môžem sa samozrejme odtiaľto aj prekliknúť priamo do Superfaktúry, kde mi ukáže tú danú faktúru. Čiže vidím dodávateľ, test SRO, odberateľ, a mám tu vlastne všetko, fakturované služby podľa objednávky, dátum realizácie 920 € aj s našim podpisom, ktorý sme si tam dávali. A prípadne keď som v Mangu, tak môžem si tú faktúrku aj takýmto spôsobom stiahnuť priamo do počítača, priamo v PDF-ku, to znamená, že nemusíte všetkým dispečerom dávať hneď prístup do Superfaktúry. Keď dispečer chce vidieť, čo už bolo alebo nebolo vyfaktúrované, jednoducho sa to dozvie tu v objednávkach, prípadne vo faktúrách a keď potrebuje danú faktúru si pozrieť, skontrolovať, tak to si ju môže stiahnuť a vidí všetky potrebné informácie, ktoré má. Superfaktúra a Mango sa synchronizujú zhruba každých 15 minút, to znamená, že aj keď spravíte nejaké zmeny vo faktúre už v Superfaktúre,
tak tie zmeny sa natiahnú naspäť do Manga. Prípadne keď zákazník vám už zaplatí tú faktúru, tak aj informácia o tom, že faktúra už bola zaplatená, sa vám takisto naimportuje do Manga. Takže je to veľmi úzko prepojené a tým pádom dispečeri môžu mať naozaj reálny pohľad o tom, ako sú jednotlivé faktúry zaplatené. Pozrime sa ešte na jednu vec teraz. Takže vidíme, že táto objednávka už je dokončená a vyfakturovaná, ale stáva sa, že potrebujete vyfakturovať niekoľko objednávok naraz, pretože takto zákazník želá, nechce, aby ste mu posielali každých pár eur vlastne na faktúru, tak máme tu možnosť samozrejme aj hromadnej fakturácie a mám tu dve objednávky, ktoré som si predpripravil na fakturáciu. Keď chceme fakturovať hromadne, tak vždy musíme mať rovnakého objednávateľa, rovnakú menu a samozrejme aj rovnaký stav. A ten stav musí byť buď pripravený na dokončenie, alebo už dokončená, ale bez faktúry. To znamená, že mám tu tieto dve faktúrky, ja si ich takto môžem označiť a vyberiem si vytvoriť hromadnú faktúru v Superfaktúre. Kliknem, dám áno. Tak. A vidíme, že sa nám vytvorila hromadná faktúra, kde je čo riadok, takto máme jednu objednávku, P8, OP9, máme tu spolu spočítané všetko ako máme, môžeme sa pozrieť aj v Superfaktúre, ako nám to vyzerá. Vidím, že v Superfaktúre mám takisto dve faktúrky a môžem tú faktúru rovno posílať zákazníkovi na úhradu. Ešte by som doplnil možno jednu vec, že ako náhle sme môžeme to takto aktualizovať, aby sme videli, že máme vystavené a tu máme vlastne tieto dve sú na faktúrke 003, táto je jedna na 002. A ešte som chcel ukázať, že pokiaľ potrebujete fakturovať aj v cudzom jazyku, tak samozrejme nie je problém, stačí si v objednávke priamo zvoliť, že chceme vlastne angličtinu, tým pádom sa nám zmení kompletne aj objednávka a keď dáme fakturovať, tak aj faktúra nám zo Superfaktúry vyjde komplet v angličtine alebo v češtine. No a ako poslednú vec by sme sa ešte mohli pozrieť na vytvorenie faktúry prijatej, to znamená, že dali sme nejakú prepravu nášmu špedičnému partnerovi a ten nám vlastne posiela faktúru, tak v tom prípade sme v objednávkach vydaných. Tak máme tu napríklad túto objednávku OV03 od firmy SKLP Trans. Môžeme si skontrolovať, či máme všetky fakturačné údaje nastavené. Nemáme tu nastavené e-mailom, tak dáme si test1.sk. Po správnosti by sme mali mať určite aj bankové spojenie nastavené, aby sme mohli uhradiť danú faktúrku. Ja si ho teraz nenastavím a ukážeme si, čo sa stane, keď si ho nenastavíme. Toto si môžem uložiť. No a poďme do tej objednávky. No a keď sme v objednávke vydanej a preklikáme sa teda do stavu dokončenie, tak nám ponúkne Mango dokončiť objednávku A, vystaviť náklad v Superfaktúre. Čiže nie faktúru, ale náklad. Klikám na túto možnosť. Máme objednávku dokončenú. Môžeme sa pozrieť aj do objednávok vydaných. Vidíme, že máme objednávku aj vydanú, či na zákazníka, ale aj prijatú. No môžeme sa na ňu prekliknúť tu v Mangu. Takže vidíme, to je vlastne faktúra prijatá. A keď sa na ňu pozrieme v Superfaktúre, tak vidíme, že sme v sekcii náklady. Je tam vystavený náklad za 1400 €. Je to prijatá faktúra. No a už len očakávame, že nám naozaj tá faktúrka od toho prepravcu príde, potom si ju môžete nahrať sem a odtiaľ to ju buď môžete priamo uhradiť, to znamená, keby sme tam vyplnili bankový účet v Mangu, tak sa nám preniesie sem a rovno môžeme odtiaľ to uhradiť danú faktúrku, alebo samozrejme potom všetky náklady hradiť nejako hromadne, to znamená, keď sme v sekcii náklady, ktoré nám sem poprichádzajú, mohli by sme si ich raz týždenne všetky označiť a exportovať do banky na úhradu. No a to je všetko. Máme faktúry prijaté, máme faktúry vydané a je to veľmi jednoduché.